Čaute priatelia, do dnešnej recenzie som si znova pripravil robotickú kosačku v cenovo dostupnej kategórii okolo 700 €. Je to model Antbot M9, ktorý je podľa výrobcu určený do plochy kosenia až 1000 m2. Môžeš si tu rozmapovať až na 30 zón, čo je výborné. Pre orientáciu na pozemku používa pokročilé technológie ako dvojitý kamerový systém RTK, GPS, 4G a samozrejme Wi-Fi. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Hneď po odbalení je dostupný rýchly sprievodca prvým spustením s inštalačným videom, QR kódom pre stiahnutie aplikácie cez Google Play alebo App Store a v jednotlivých krokoch celý postup inštalácie. Antbot momentálne prevádzkuje akciu Prime Day, vďaka ktorej dokážeš kosačku kúpiť už od 600 €. Link nájdeš dole v popise pod videom. V balení samozrejme nájdeme aj detailný užívateľský manuál. V balení nájdeme RTK stanicu pre zachytenie GPS signálu, slúži to pre lepšiu navigáciu, pre členité záhrady. Je tu závit pre montáž na držiak, ktorý je súčasťou balenia, samozrejme anténa a trojpinový konektor, ktorý sa napája priamo z nabíjacej stanice. V balení nájdeme kábel na prepojenie nabíjacej stanice a RTK stanice. Ďalší predĺžovací kábel na prepojenie 24V adaptéru a samotnej nabíjacej stanice o dĺžke približne 3 m. Sádu pre montáž nabíjacej stanice, sú to plastové závity, je tu aj skrutkovač. 24V adaptér pre nabíjanie vstávaného 5 Ah akumulátora, ktorý dokáže nabiť za 90 minút. Samozrejmosťou je montážny kit pre RTK stanicu. Celé balenie je starostlivo zabalené, tak aby sa nič nepoškodilo v preprave. Dvakrát montážna tyč pre umiestnenie RTK stanice. Samozrejmosťou je nabíjacia stanica pre model Antbot M9. V zadnej časti nájdeme dva konektory, jeden pre napájanie z 24V adaptéru a ďalší pre nepretržité napájanie RTK stanice. Celoplastová a kompletne poskladaná, nájdeme tu 4 otvory pre montáž do trávnika. Sú tu piktogramy pre správne navádzanie pomocou kamerového systému, dva kontakty pre nabíjanie cez 24V adaptér a taktiež pomocné navádzacie senzory. Voliteľným príslušenstvom alebo setom môže byť aj garáž. Dizajn modelu M9 je rovnako na výbornej úrovni, je to kosačka určená na plochu kosenia až do 1000 m2. Sú tu osadené kolieska na zadnej náprave o priemere 22 cm s veľkými výstupkami, ktoré pomáhajú kosiť čo najnižšie. Máme tu niekoľko stupňov nastavenia výšky kosenia, ktoré sa nastavujú elektronicky cez aplikáciu, teda na každú zónu si môžeš nastaviť inú výšku nastavenia kosenia, čo je podľa môjho názoru veľkou výhodou. Nemusíš teda ručne nastavovať na tele výšku nožov. Máme tu tlačítko núdzového zastavenia, malý ovládací panel, kde máme tlačítko kosenia, tlačítko zapnutia alebo potvrdenia, tlačítko návratu domov, LED dióda stavu nabitia, prípadnej poruchy alebo chybového hlásenia, GPS signálu, Wi-Fi signálu a taktiež 4G. Tlačítko safety key pre bezpečnosť, ak napríklad meníš nože, a dva piny pre detekciu dažďa. Taktiež RTK piktogram, pretože sa jedná o pokročilý navigačný systém. Z čelnej strany nie je žiadny mechanický nárazník, sú tu dva otvory pre nabíjanie v dokovacej stanici. Je tu LED osvetlenie pre nočnú prácu, dve kamerky pre monitorovanie prekážok a nejaké tie senzory. Na prednej náprave nájdeme dve
otočné kolieska o 360 stupňov, ktoré ale bohužiaľ nie sú odpružené. Šírka záberu je až 20 cm, osadených na tanieri je až 5 čepelí, prečo najdokonalejší rez stebla trávnika. Výška nastavenia je plynulo nastaviteľná cez aplikáciu do 70 mm, takže elektronicky si nastavíš každú zónu na rôznu výšku nastavenia kosenia. Osadený je výkonný brushless motor, pretože kosačka je určená aj na plochy do 1000 m2. Pohon zabezpečujú dve motorové jednotky, ktoré poháňajú zadnú nápravu. Osadený je lítiový akumulátor. Je to 18V systém, 5 Ah. Jeho čas nabíjania v dokovacej stanici je 90 minút. Je určite výhodou, že to nie je jednorázovka, teda môžeš ho odpojiť a vymeniť za nový. Samozrejme po rokoch, pretože lítiové batérie vydržia celkom dosť. Véko uzatvorenia je samozrejme chránené gumovým tesnením. V tomto momente je robotická kosačka plne nabitá, pripravená pre použitie. Napároval som si ju na Wi-Fi, ktorú máme na záhrade. Pred prvým spustením je ale nutné povedať, že je potrebné dodržať zo pár pravidel. Trávnik musí byť čistý, nesmú tam byť žiadne hračky, veci, niečo, čo nechceš, aby prešla. Preto prvé mapovanie, to je veľmi dôležité, taktiež výška trávnika do 7 cm. Samozrejme, ak chceš mapovať svoj priestor manuálne, musíš byť cez Bluetooth pripojený a ten dosah medzi mobilom a kosačkou nesmie byť viac ako 6 metrov, takže samozrejme za ňou musíš chodiť. No a je tu možnosť vyskúšať si to aj v automatike, takže kosačka dokáže automaticky zmapovať celý priestor a ja práve vyskúšam toto defaultné nastavenie. Som veľmi zvedavý na to, ako to funguje. Máme tu vytvorenie mapy. Je tu zo pár podmienok, napríklad okolo bazéna musíš mapovať kosačku na meter vzdialenosť od prekážky. Potvrdíme si signál z RTK stanice a GPS, ktorý má na dosah. RTK stanicu som umiestnil približne 15 cm od plota, pretože keď som mu dal úplne blízko, tak ten GPS signál tam nebol taký, ako by kosačka potrebovala, ale teraz je to absolútne v poriadku. Takže prejde to nejakou kontrolou a samozrejme aj úroveň nabitia musí byť viac ako 50%. A kosačka v tomto momente vychádza mapovať automaticky svoj priestor. No a teraz tu máme možnosť automatického skenovania alebo v manuále. Ja volím možnosť automatiku. No a teraz automaticky kosačka začína mapovať celý priestor. Aktuálne je na smartfóne už vidieť nejakú tú trasu, ktorú si začína robiť. Jej pohyb je pomerne rýchly. Je vidieť, že vzdialenosť od okraju múru dodržiava približne na 15 cm. Trávnik som pokosil približne pred 2 dňami, takže nie je vysoký, nemám tu žiadne prekážky. Uvidíme, ako sa to bude správať pri okraji dlažby a samozrejme aj pri tých okrajoch. Ja to schválne nehávam na automatiku a všetky defaultné nastavenia, aby som videl, ako sa to bude správať. No a teraz už zaznamenala nejakú tú prekážku, prešla aj trošku ďalej, ale už sa poopravila a ide popri dlažbe približne na 10 cm vzdialenosť. Čo si myslím, že vôbec nie je zlé. A teraz vlastne budeme vidieť, ako to bude vidieť a skenovať práve v týchto priestoroch. Na to som veľmi zvedavý. No zatiaľ to krásne zvláda, mapuje. Vyhodnocuje to, myslím, že dostatočne a povedal by som, že trošku možno aj riskantne
Snaží sa zachádzať čo najbližšie ku kraju. Ja ju po celý čas budem pre istotu strážiť, aby sa nestalo pri tom prvom mapovaní, že mi tu spadne, pretože tu mám kaskádu, ktorá je na približne 70 metroch vysoká, niekde aj 60-65 cm. No a snaží sa naozaj veľmi blízko prichádzať pri ten okraj, takže uvidíme, ako to bude počas kosenia. Máme tu zvukový signál a aj signál z aplikácie na smartfón. Takže máme tu režim budovania mapy, to si potvrdíme a celá mapka je vlastne už ako keby vytvorená. A máme tu znova zvukový signál, takže kosačka sa krásne vrátila do dokovacej stanice. Robotická kosačka Antbot M9 za pár minút zoskenovala mapku môjho pozemku o rozlohe 380 m2. Ja to nechám celé rozdelené na iba jednu zónu, pretože to idem samozrejme testovať. Je tu hneď niekoľko nastavení kosenia, či chceš kosiť výšku na 1 alebo 2-krát. Ak je tráva vysoká, je to určite fajn. Výška kosenia je možné nastaviť od 30 až po 70 mm pre každú zónu. Si môžeš nastaviť vlastnú výšku kosenia. Je tu taktiež smer kosenia. Kosačka teda chodí systematicky, čo šetrí energiu z akumulátora a taktiež je tu možnosť kontroly kamerovým systémom, nastaviť teda jej citlivosť na nízku, strednú alebo vysokú. Ja to nechám na vysokú citlivosť, pretože tu mám tie kaskády a nechcem teda, aby kosačka spadla. Takže si to zapíname. Zatiaľ má teda veľmi tichučký chod. Motory sa ale ešte v tejto chvíľky nezapli. No a v tomto momente je počuť, že sa zapli aj nože pre kosenie. Samozrejme si vyskúšame aj nejaké núdzové funkcie. Vyskúšam sa pred ňu postaviť a je vidieť, že zaznamenala prekážku, čo je fajn. Uvidíme, ako bude fungovať práve ten algoritmus obchádzania nejakých objektov. Teraz jej vyskúšame dať ako prekážku loptu. Uvidíme, ako rýchlo dokáže zaznamenať. Takže malý kontakt tam bol. Kosačka ale nemá žiadny nárazník, takže sa spolieha iba na kamerový systém. Tentokrát sa úspešne vyhla. Ak by si ju potreboval zastaviť, je tu tlačítko núdzového zastavenia. Ak ju chceš opakovane spustiť, zatlačíš iba tlačítko Move. Hop, takto. Hop. No a toto je škoda, že vlastne bez aplikácie sa nejak nepohneš, potvrdím, ale zatiaľ to nezačalo kosiť. Budem musieť zapnúť aplikáciu a zrejme tam niečo
potvrdiť. Takže áno, musím cez aplikáciu spustiť. To je trošku škoda, že ak ju zastavím práve cez tlačítko núdzového zastavenia, že opakovane spustiť nejde cez práve tento panel. Musíš to vždycky urobiť cez aplikáciu. To je trošku škoda, že musíš vyťahovať ten mobil. No a uvidíme, ako sa bude vyhýbať práve týmto krajom. Ja teraz vyskúšam nastaviť výšku kosenia o niečo nižšie, pretože tých 40 mm je málo. Dáme to na 30, nech je vidieť záber výkonného brushless motora a taktiež nech je vidieť, že ten záber tam nejaký je. Takže počas kosenia si môžeš jednoducho nastaviť práve tú výšku záberu a necháme to po celý čas na výške 30 mm. Za pár minút je zreteľne vidieť, aký široký pás dokázala pokosiť. Je vidieť, že to systematické kosenie určite urýchľuje práve ten pracovný čas kosenia. Aktuálne to mám najnižšie na 30 mm, kde samozrejme aj je počuť, že kosačka vchádza do záberu, ale samozrejme nekosí nejaké extrémy. To si ukážeme neskôr. Som skôr zvedavý teraz na to, akú plochu dokáže pokosiť na jedno nabitie a v akom čase sa vráti späť do dokovacej stanice. V časozbernom videu si mohol sledovať kosenie práve týmto smerom. Robí to veľmi pekne, myslím, že aj veľmi rýchlo a efektívne. Je vidieť tie pásiky, ako zaneháva. Vyskúšal som na tomto kúsku dať nejaký ten sklon a krásne to funguje. Teraz som kosačku ale nastavil na kosenie krížom, takže nie je problém to v aplikácii nastaviť, ako potrebuješ, ako sa ti to páči, ako to chceš používať, ale taktiež to je dobré pre trávnik, keď kosačka nerobí stále rovnaký smer kosenia. Je to určite fajn, že sa to dá nastaviť, takže vyskúšame to znova testovať krížom po celom trávniku. Mám ten zadok, ten som nedokosil schválne, pretože som chcel práve vidieť aj tú výšku úberu, kde je vidieť, že za pár minút dokázala pokosiť, myslím, že celkom veľký kus. Je to krásne vidieť. Pokosená časť je celkom veľká a teraz týmto smerom kosí znova opakovane to isté. Odchádza späť do dokovacej stanice. Pozrieme sa na aplikáciu, koľko pokosila na to jedno nabitie. Mala nejakých 90%. Aktuálne má nabitie 8%, spravila takmer 200 m2 za 67 minút, sa teda odchádza späť dokovať do nabíjacej stanice. No a mohol si vidieť to kosenie, podľa môjho názoru viac ako výborné. Chodí to pekne, systematicky, ako si to nastavíš. Takže je určite dobré striedať pohyb kosenia, to je fajn. Približne po 2 hodinách kosačka dosiahla stav nabitia 95% a automaticky sa vrátila na miesto, kde ukončila kosenie pre vybitý akumulátor.
Takže aktuálne máme pokosených takmer 200 metrov štvorcových. Ďalší deň som vyskúšal v aplikácii nastaviť kosenie na 2x. To by malo zabezpečiť veľmi pekné a precízne kosenie, pretože prvý priechod bude mať celú zónu kosenie krížom pod uhlom 48 stupňov a následne sa uhol bude križovať z opačnej strany. Znamená to, že výsledný efekt bude pokosenie do šachovnice. V tomto momente kosačka odchádza naspäť do dokovacej stanice. Má za sebou nepretržité práce 124 minút. Aktuálny stav akumulátora je 10%. Pokosila 280 metrov štvorcových. Aktuálne to mám nastavené na dvojitý cyklus kosenia celej tejto mojej mapky. Takže pokosila kompletne celý jedenkrát celú mapku a túto zadnú časť ešte nedokončila, sem sa ešte určite vráti. Teraz sa ale ide nabíjať, ide sa dokovať. Čo sa týka kvality kosenia, musím povedať, že na prvýkrát, keď tá tráva bola veľká, približne kosila nejaké 4 cm, tak ten vizuálny efekt nebol až taký pekný. Teraz, po treťom kosení, to už vyzerá naopak úplne ináč. Je to vidieť, že vlastne dokáže kosiť naozaj pekne bez toho, aby boli vynehané nejaké stebielka. Čo ma teší, tu je ale nutné povedať, že toto dosiahneš iba vtedy, ak budeš kosiť pravidelne. To znamená jeden alebo každý druhý deň. Takže za mňa zatiaľ super. No a teraz samozrejme kosačka dokončila cyklus a po úplnom nabití na približne 95% by mala znova vyraziť na kosenie, pretože jej ešte ostáva pokosiť celá táto plocha do opačnej strany. Mohol si vidieť, mala zmenený aj smer kosenia, dá sa to krásne nastaviť v aplikácii a teraz sa na to pozrieme až pri nočnom kosení. Robotická kosačka Antbot M9 práve dokončuje cyklus kosenia. Ostáva je tu pokosiť už naozaj iba veľmi malinký trojuholník a potom samozrejme celú túto plochu na mapke ešte obehnúť kraje. Robila to vlastne dvakrát, pretože som chcel najlepší výsledok kvality kosenia. No a môžeš vidieť, nemá problém túto prácu vykonávať aj za absolútnej tmy. Takže funguje to perfektne. Čo sa týka štatistík, na dve kosenia spravila aktuálne 501 metrov štvorcových, kosila to 209 minút a aktuálne má ešte 36% energie. No a teraz ešte ide dokosiť práve tie kraje. No a potom sa už samozrejme vráti odpočívať do nabíjacej stanice. Takže myslím, že vynikajúce a práve táto možnosť kosenia v noci je hlavne kvôli GPS-ku, kvôli tej RTK stanici, ktorá dovoluje vlastne aj takéto nočné kosenie. Určite, ak by prišla nejaká nočná zver do kontaktu s kosačkou, tak by si zastavila a prestala kosiť, pretože ten kamerový systém stále funguje. Čo sa týka LED pracovného osvetlenia a jeho intenzity, tá je podľa môjho názoru viac ako dostatočná, svieti to výborne. Tomu nie je vôbec čo vytknúť, taktiež musím pochváliť tú nočnú prácu. Keď potrebuje dokončiť ten cyklus, je to určite fajn, ale samozrejme v noci sa tvorí rosa, čo samozrejme môže byť aj miernou nevýhodou pre silnejšie znečistenie. Takže ja osobne ju v noci púšťať nebudem, ale určite pre test je potrebné ukázať aj takúto funkcionalitu, že to funguje a
Nespolieha sa to iba na kamerový systém, ale toto funguje hlavne vďaka RTK stanici, ktorá pomocou GPS celkom presne naviguje kosačku na miesta, kde potrebuje dokončiť svoje práce alebo napríklad ukončiť aj práce okolo krajov, ktoré dokončuje aktuálne. Pre test kamerového systému a vyhýbania sa rôznym prekážkam som si pripravil hadicu žltej farby s priemerom niekde okolo 10 metrov. Mám tu uložené rôzne predmety, je tu lopta, sklenený pohár, kvetináč, malá červená loptička, nejaké drevo a samozrejme test krtinca. Sú to predmety, ktoré sa bežne môžu vyskytovať na trávniku a uvidíme, ako sa bude vyhýbať práve týmto predmetom. Aktuálne sa kosačke podarilo výjsť za hranice, ktoré sú vytvorené žltou hadicou. No a taktiež teraz, ak by som hadicu zdvihol, tak aby kosačka prešla späť dovnútra kruhu, tak vlastne ten algoritmus je stavaný tak, že ak si zapamätá na trávniku nejaký objekt, že tam niečo je, tak sa ho snaží obchádzať. Samozrejme, kosačka je vybavená aj senzorom proti dažďu, takže ak prídu v lete neočakávané zrážky, kosačka sa po určitom zmoknutí vráti späť do domčeka, kde zaparkuje a vlastne sa celá ochráni voči týmto zrážkam. Funguje to výborne, takže je tam počuť aj zvukový signál. Jej veľkou výhodou je možnosť namapovať si niekoľko zón kosenia, či už menších alebo väčších, a kosačku posielať, kosiť na rôzne zóny separátne. Môže teda bez problémov prechádzať cez cestičky, chodníky a nejaké priestory, ktoré nepotrebuješ kosiť, takže aktuálne odchádza do našej zadnej záhrady. Tam samozrejme môžeš znova nastaviť rôzne nastavenia, režimy kosenia, či už priečne, pod akýmkoľvek uhlom, ktorý potrebuješ, a separátne pre každú zónu je možnosť nastaviť si výšku kosenia. No a taktiež, či to chceš kosiť na 1-krát alebo 2-krát. Tak a máme tu záver recenzie na cenovo dostupnú a technicky veľmi dobre vybavenú robotickú kosačku Unbot M9, ktorá má výbornú aplikáciu, vďaka ktorej dokážeš namapovať až 30 pracovných zón, na ktorých môžeš kosiť rôzne. Teda nastaviť rôznu výšku kosenia a rôzny tvar kosenia pod rôznym uhlom. Taktiež môžeš nastaviť dvojité kosenie, čo je vlastne veľmi dôležité pre vizuálny efekt trávniku, ktorý je okrasný. To je podmienka, ak to chceš mať pokosené naozaj veľmi pekne, bez vynehaných stebielok, tak je potrebné kosiť vlastne celý trávnik na 2-krát. To je veľmi dôležité povedať, pretože ja som to vyskúšal na mojom pozemku, namapoval som to, pustil, pokosilo to celý trávnik a bolo tam množstvo miest, ktoré neboli pokosené. Ak som to ale nastavil na dvojité kosenie, ten vizuálny efekt je naozaj nádherný, kosí to perfektne. Ten čas pokosenia na 2-krát sa samozrejme týmto predĺžuje, pretože tam je to jedno nabíjanie a vtedy to trvá približne nejakých 4,5 hodiny a pokosí za tento čas 500 m2, takže si dokážem tvrdiť, že táto kosačka naozaj dokáže za jeden ten celý deň pokosiť 500 metrov alebo kľudne 1000 m2, na akých ju výrobca uvádza, pretože dokáže pracovať kľudne aj v noci. Takže super stroj za dobré peniaze. Jediné, čo by som jej mohol tak trošku vytknúť, že ten algoritmus kamerového systému v teste, kde bola hadica, tak dokázal prejsť a ignorovať vlastne tú hadicu. Následne si ten algoritmus zapamätá nejaký ten bod, kde bolo niečo položené a opakovane do ňoho prestane chodiť a ťažko povedať, že za aký čas znova dokáže to miesto vlastne kosiť. Takže to je to jediné, čo by som tu mohol trošku vytknúť. Inak je to super stroj, ktorý môžem len a len odporučiť. Nájdeš ho dole v popise pod videom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.